Pre vyššie dobro, ja som Ethral a vítam vás u nového videa. Pre začiatok, ak máte záujem stať sa členom Združenia Etos, v popise videa nájdete odkaz. A dnešným videom chcem upozorniť na to, čo sa, čo sa deje v politike. Pretože niektorí fanatici, v parlamente riešia oveľa vážnejšie problémy, než je nejaká vojna na Ukrajine, vojnové zločiny a masakry civilistov. Nie. Genitálie a rozkroky cudzích ľudí to je najväčší problém Slovenska, dámy a páni. Dlho sa zdalo, že vzhľadom na súčasné zloženie parlamentu, bude akýkoľvek pokrok v oblasti ľudských práv v tomto volebnom období absolútne nemožný. A práve naopak, neustále sa musíme venovať blokovaniu nebezpečných spiatočnických návrhov, aké sú v parlamente aj doteraz, ktoré ťahajú Slovensko a ľudskú rasu, ľudský druh a civilizáciu. Stovky rokov dozadu. Nedávna správa bola preto pre mnohých, aj pre mňa, príjemným prekvapením, pretože po niekoľkoročnej snahe odbornej obce a ľudskoprávnych organizácií vydalo Ministerstvo zdravotníctva konečne odborné usmernenie za účelom zmeny úradných záznamov pre transrodových ľudí doteraz táto úprava chýbala a tak v praxi lekári mohli vyžadovať prakticky svojvoľne, čo len chceli, a to vrátanie kastrácie, respektíve sterilizácie. Takýto nanútený zásah do fyzickej integrity je pritom v rozpore s dohovorom o ochrane ľudských práv a základných slobôd za nútené znefunkčnenie alebo odstránenie pohlavných orgánov transrodových ľudí Slovensko kritizovali ľudskoprávne organizácie aj Rada Európy. Od začiatku apríla už táto podmienka neplatí. Avšak aj po novom sa pri zmene rodu stále vyžaduje splnenie určitých podmienok – a to buď podstúpenie chirurgického výkonu zmeny pohlavných orgánov, alebo sekundárnych pohlavných znakov, alebo hormonálna liečba v trvání najmenej jeden rok. Radosť z tejto zmeny k lepšiemu však dlho netrvala, lebo katolickí fanatici sa opäť raz rozhodli strpčiť ľuďom život a starať sa do ich rozkrokov. Najprv Záborská ohlásila, že plánuje pripraviť návrh zákona, podľa ktorého by museli transrodové osoby na zmenu rodu v dokladoch podstúpiť kastráciu. Zrejme však zistila, že by v parlamente nezískala potrebnú podporu pre tento návrh a takto skúša úplne inou cestou. Vyhlásila, že jej premiér Heger údajne slúbil zrušenie nového usmernenia. Takýto hrubý zásah z pozície premiéra do odborného usmernenia pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti by bola naozaj nehoráznosť. Krátko na to sa Heger stretol aj s ministrom zdravotníctva a ten nakoniec oznámil, že v blízkej dobe zvolá všetkých, ktorí majú iné názory a nejakým spôsobom majú výhrady k tomuto usmerneniu. To, čo sa v súčasnosti deje v súvislosti s metodickým usmernením, je veľká hanba a dôkaz ideologických tlakov fanatických teistov v politike. Je pritom paradox, že katolická cirkev oficiálne odmieta akýkoľvek zásah do ľudskej reprodukcie a teda aj sterilizáciu. Tu zrejme ani nejde o úprimnú vieru, ale vyslovene len o to, čo najviac ubližovať skupine ľudí, ktorá to má bez tak v živote ťažké a získať na tom politické body u rovnako názorovo nechutných ľudí, ako sú fanatici sami. Už roky varujem pred teizmom v politike. Už roky aký môže byť teizmus nebezpečný. A nie len v politike. A toto je len ďalšia kvapka v oceáne zvráteností, ktoré staroveký teizmus, hoc v modernom obleku, presadzuje v modernom svete. Aj pán psychiatr Michal Patarák píše, že konzervatívnu kritiku tohoto dokumentu v podobe, aká bola uverejnená, nie je podľa jeho názoru možné v žiadnom prípade považovať za vecnú alebo medicínsky odbornú, ale čisto za ideologickú. Usmernenie podporila aj Slovenská psychiatrická spoločnosť a Slovenská sexuologická spoločnosť. Politické zásahy do odborných medicínskych tém považujú za neprípustné. Celé stanovisko slovenskej psychiatrickej spoločnosti si môžete prečítať v pdf. -ku. Odkaz dám do popisu videa. Za občianské združenie Etos môžem len dodať, že plne podporujem toto stanovisko a nemôžeme dovoliť, aby ultrakonzervatívna fanatická ideológia ktorú v tomto prípade ani len nemožno nazvať kresťanskou, zvíťazila nad odbornosťou. Nesmieme to dovoliť. A čo si o tejto téme myslíte vy? Napíšte mi do komentáru, rád si to prečítam. Nakoniec budem rád, ak ma podporíte kúpou mojej knihy Tauron Cesta vyššieho dobra. Ešte je na sklade pár kusov slovenskej aj českej verzie. No a to je odo mňa zatiaľ všetko. Ja som Eteral a prajem pekný deň.